Kauza Majského bytov v Bánovciach nad Bebravou po 5 rokoch skončila a nájomníci tatrováckych bytov dnes dostali prvé listy vlastníctva. 500 000 sumy za 30-ročné byty, ktoré za odpredaj žiadala Majského firma, sú teda minulosťou a ľudia si ich odkupujú za cenu zo zákona. Bánovčania s transparentami v rukách prežili roky neistoty i hnevu. Keď ministerstvo prehralo súd s Majského firmou, neskrývali sklamanie. Toto už je vrchol. Pred takmer 4 mesiacmi rozhodnutie okresného súdu Krajský súd zrušil. Ľudia tak dostali možnosť odkúpiť si byt nie za trhovú cenu, ktorú požadovala Majského firma, ale za približne 20 000. Sme šťastní a spokojní. Od radosti aj chlapi plačú. Dnes držia majitelia bytov v rukách prvé vlastnícke listy a konečne majú istotu, že im kúpa bytu z peňaženky nevytiahne 100 000. Veríme, že tento dnešný deň už konečne prestane rozdielovať bánovských Tatrovákov na dve skupiny, na vlastníkov a nájomníkov. Že sa konečne pravda ukázala. Úplne spala, všetka tá ťažoba spala z celého tela. Človek je rád, že sa to teda takto skončilo. 14 Bánovčanov teda už má listy vlastníctva vo svojich rukách. Podľa slov predsedničky občianskeho združenia ďalších takmer 700 nájomníkov dostane listy vlastníctva už v najbližších mesiacoch. Z Bánoviec nad Bebravou Katarína Vráblová, televízia Markíza.